Zoznám sa s Cane Corso. Pes, ktorého predkovia bojovali po boku rímskych legií. Jeho meno pochádza z latinského cohors, čo znamená ochranca. A túto rolu berie smrteľne vážne. Cane Corso nie je pes pre každého. Má ohromujúcu silu a stisk čelustí, ktorý patrí k najsilnejším na svete. Viac než 700 PSI. Sú to inteligentní a dominantní obry. Vyžadujú pevnú ruku, rešpekt a disciplínu. Pre svoju rodinu sú to však tí najoddanejší strážcovia. Ochotní položiť život. Rešpektuješ ich silu, alebo sa ich bojíš. Napíš mi do komentára.